Barry Halls, čo vy a vaše chlpy? Barry Halls a chlpy. Nikto predsa nechce byť chlpatý. Úprimne povedané, keď som použil žiletku, ktorá mi podráždila pokožku, bol som znepokojený. Je to skutočne delikátna záležitosť tam dolu. Žiletka vám odstráni až 30% z ochrannej vrstvy pokožky. K tomu drobné rezné rany a podráždenie. Áno, je to poriadne citlivá záležitosť a preto som si povedal, dosť bolo škrábancov. Od dnes oficiálne používam No Hair Crew. Barry Halls prešiel na depilačné krémy No Hair Crew na telo a intímne partie. Je veľa spôsobov odstránenia ochlpenia z tela a intimných partí. Ale mnohé tieto spôsoby sú namáhavé, bolestivé a úprimne trochu nebezpečné. A strojčeky? Tie nepoužíva? Otvorene, nechcem strojčeky ani žiletky v blízkosti mojich intímnych miest. Iba vojsť do sprchy a jednoducho zotrieť. Naozaj iba jednoducho. Viem, že toto bude hladký prechod. Pozri, ako to funguje na tomto chlapíkovi. Ak to funguje na jeho chlpatej hrudi, môže to fungovať kdekoľvek. Ver mi, za 4 minúty budeš úplne hladký. Ako dlho očakávaš, že pokožka vydrží hladká? No Hair Crew funguje skvele. Záleží od ochlpenia, ale 3 až 5 krát dlhšie ako tie výhovorky, že chlap má byť chlpatý. A No Hair Crew má najlepšie hodnotenia s tisíckami a tisíckami pozitívnych 5-hviezdičkových recenzií. Nemá zmysel vyvolávať škandály. Teraz som v No Hair Crew, pretože nakoniec viem, že funguje a vždy mi kryje chrbát. A keď skočím do postele, mám dobrý pocit, že ma čaká len hladká plavba. Barry, kde všade vieš krémy použiť? Tajomstvom je jeho jednoduché použitie bez podráždenia a rezných rán. Majú špecifické produkty pre túto zónu a túto zónu, ale krém Intimate účinkuje aj v zóne No-No. Špeciálne zloženie je dermatologicky testované. Krém jednoducho oslabí tvoje chlpy a následne ich s ľahkosťou odstrániš. Som Barry Halls a som hladký, ale ty nemusíš. Ďakujem, ďalej už nič nepoviem. Vážne, tam dole už nič nezostalo. Tým myslím, že nemám naozaj žiadne chlpy na gulách. Je to naozaj dosť oslobodzujúce. Aj vy vyskúšajte No Hair Crew. Kúpite na Made for Men.sk.